Bubo už zdoláva prvú. Po 30 hodinách. Ešte sa to zdola. Pomaličky. Možno aj budeme spievať TNT. Áno. Bohuško už čaká. Chlapci, hráme to, čo je? Nová výzva, nová voda, pokorená hranica, zase 10 kg. Takýto krásavec po 30 hodinách bez záberu mi skočil takýto krásavec. 100 cm, 18 kg. Tuto pozerám na Bohuša, jak Bohuš zase zdoláva rybu ďalšiu. Ja už má tiež záber. Uvidíme, čo bude. Ale toto je úplne na parádu. Konečne. Bohuško má tiež záber, nech čakáme. On už mal 3 a 3 sa mu vypli. Krásavec. 18. Dvory nad Žitavou 4. Nová voda, nový krásavec. A ďalšia voda odfajknutá. Tak môžeme spievať dneska TNT. Tak toto je to TNT. Púšťame ho. Na vody. Wow, si. Dobre. Už ma ani tá ruka neboli. Ne, už prešlo všetko. To To je iný dorsiflex. tam.